Vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu relácie Hurá do záhrady. Zatiaľ, čo vaše záhrady odpočívali pod pokrývkou snehu, my sme dali hlavy dohromady, aby sme pre vás vymysleli opäť niečo nové a zaujímavé. Ja si myslím, že niečo nové a zaujímavé sme naozaj vymysleli. Aby sme toho ale dosiahli, musíme sa držať pekne pri zemi. Našťastie ale hlavu môžeme mať smelo v oblakoch. Budeme sa venovať vysokohorským rastlinkám, ktoré však rastú pomerne nízko pri zemi. Ak ich chceme poznať a pochopiť, musíme si k ním niekedy klaknúť alebo dokonca sa pekne pokorne skloniť. Možno ste sa už dovtípili, že sa budeme venovať skalničkám, skalkám, ale aj ľuďom, ktorí sa o tieto rastlinky zaujímajú. No a týmto skalničkovým špeciálom vás prevediem spolu s Talinom. Predstavíme vám endemit, ktorý je svetovým unikátom, keďže rastie len na Slovensku. Nebude chýbať zaujímavý hosť, ktorý nás prevedie výstavou skalničiek v Bratislavskej botanickej záhrade. V poradni vám Peter ukáže, ako sa starať o fikus a na záver vám dáme návod na domácu výsadbu miniskalky. Pali, tak asi by sme si mali tie skalničky predstaviť, teda čo sú to za rastliny, v akom prostredí sa im darí a taký naozaj základný popis pre divákov. Ja súhlasím. Skalničky sú väčšinou veľmi nízke rastliny. Sú to rôzne trvalky, polokríky, miniatúrne a pomalu rastúce dreviny. Ale je treba dodať ani, že skalničky sú rastliny, ktorých nespája žiadna botanická príbuznosť. Sú to rastliny z rôznych čeladí. A väčšinou rastú na chudobných pôdach, na horských lukách, na skalných stenách alebo v suťoviskách, väčšinou v horských alebo podhorských oblastiach. Čiže asi najlepšie by bolo, ak by sme sa vybrali do tých vysokohorských oblastí, aby sme si ich naozaj pozreli v takomto ich prirodzenom prostredí. Tam by to bolo úplne prirodzené, asi najkrásnejšie, ale existuje ešte iná možnosť, a to sú botanické záhrady a výstavy skalničiek, kde vlastne na jednom mieste sú tie skalničky pohromade, takže sa veľa nenachodíme a pritom sa môžeme vzdelávať a učiť na jednom malom priestore. Je to veľmi šikovné. Ja viem teda, že veľa ľudí naozaj cestuje po celom svete doslova a hľadajú rôzne zaujímavé miesta, kde sa skalničky vyskytujú, ale mňa by možno zaujímalo, ako je na tom Slovensko. Slovensko je na tom veľmi dobre, je to krajina teda veľmi malá, ale geologicky je veľmi pestrá, rozmanitá. Máme naozaj rôzne typy hôr a rôzne typy geologických podloží a vďaka tomu aj slovenská flóra je veľmi bohatá a rozmanitá. Takže myslím si, že z tohto pohľadu sa má Slovensko čím píšiť. Dokonca by sa dalo povedať, že na Slovensku existuje alebo rastie niekoľko druhov rastlín, ktoré sú veľmi vzácne a nerastú nikde inde na svete než tu. Tak Jani, toto je jeden z tých zázrakov. Je to likovec muránsky, slovenský endemit. Slovo endemit to je biologický výraz pre organizmus, ktorý sa nachádza iba na nejakej malej ploche na jedinom mieste na svete. A likovec muránsky, tento malinký krásavec, rastie na vápencových skalách Muránskej planiny vo veľmi nedostupných miestach. A je to rastlinka veľmi malinká, ona dorastá do výšky 10, možno 15 cm. Ten kríšek môže byť tak 20 cm široký, ale to už musí mať poriadnych pár rokov. Tak to je ono. Ja teda ešte dodám, že okrem toho, že krásne vyzerá zaujímavo, tak aj nádherne vonia. No a ešte by ma možno zaujímalo, či si ho teda niekedy videla aj u nás naozaj v tej prírode sa vyskytovať v tom prírodzenom prostredí. No ja som taký cestovateľ zahradník, takže ja keď mám možnosť, tak sa snažím tie rastliny vidieť aj v prírodzenom prostredí. A na Muránskej planine som bol. Ten likovec sa nachádza našťastie v takých veľmi nedostupných miestach na skalných stenách, takže som ho pozoroval len z diaľky ďalekohľadom. A je to nádherná rastlina na tej prírodzenej lokalite, to možno ešte krajšie ako takto v zajatí, keď ho máme. No, možno je to aj naozaj dobré, že sú na takýchto neprístupných miestach pre ľudí, pretože možno nelákajú k tomu, aby si ľudia brali z tej prírody domov. Áno, pre túto rastlinu je to veľmi dobré. Samozrejme, brať si rastliny z voľnej prírody je vždycky zlé. V tomto prípade je to mimoriadne chránená, veľmi vzácná rastlina, takže to vôbec nepripadá do úvahy. Ale ani úplne obyčajné druhy rastlín by sa nemali brať z prírody, pretože to sťahovanie to je vždy veľký šok pre tú rastlinu a veľmi často sa stáva, že nedopadne dobre. Tak kto chce skalničkári, tak by si mal tie rastliny zháňať práve výmenou na skalničkárskych výstavách alebo nejakou burzou, alebo si ich pestovať zo semienok, ktoré sa dajú takto získať. Pali, ty si ale spomínal teda aj rôzne iné druhy zaujímavých skalničiek, taktiež aj rôzne iné typy, ktoré si ešte pripravil pre nás. Tak ja som lovil v takých vodách, aby sme mali aj nejaké obyčajné rastliny a aby sme mali aj nejakú raritku ešte. Takže z takých tých obyčajných bežných je rastlinka, ktorá má latinské meno drába, ale slovenské meno je oveľa krajšie, volá sa chudôbka.
Chudôbka, tak to by ma naozaj zaujímalo, z čoho je tento názov odvodený. Tak ja usudzujem, že to bude pravdepodobne z toho, že je to skromná rastlinka, ktorá vydrží žiť v chudobných pôdach, takže to bude chudôbka asi preto. Veľmi pekná taká vankúšovitá rastlina, kvitne v jarnom období, má žlté kvietky, potom odkvitne, ale vlastne aj tie listočky vyzerajú veľmi uhladne, tvorí také imitácie machových vankúšikov, takže veľmi pekná rastlina do skalky pre obyčajných pestovateľov aj začínajúcich. No a ešte sme si spomínali teda, že medzi skalničkami nájdeme nielen trvalky, ale aj rôzne iné typy rastlín, ako aj možno že také zakreslé dreviny, a mňa teda osobne veľmi zaujala práve táto rastlinka. Tak mňa zaujala tiež, preto je tu s nami v programe. Je to miniatúrny brestík, správne by som mal povedať brest, a je to odroda, ktorá sa volá Hokkaido. Z toho sa dá usudzovať, odkiaľ asi pochádza táto odroda. Je to veľmi malinkatá, veľmi nežná, krásna drevina. Ja si dokonca myslím, že v našich klimatických podmienkach asi nenájdeme inú drevinu, ktorá má menšie listy, ako má toto Hokkaido brestovité. Keby sme tento brestík vysadili do voľnej pôdy, tak za niekoľko rokov by vyrástol do veľkosti okolo 25 až 35 cm. Urobil by takú nepravidelnú guličku, veľmi malú, polokompaktnú a nežnú. Má teda jednu malú nevýhodu. Je to veľmi krehká rastlina, takže keby padol ťažký sneh na ňu, tak môže ľahko polámať tie vetvičky, ale zase je veľmi životaschopný, dobre regeneruje, takže rýchle sa zase obnoví do toho svojho správneho vzhľadu. A musíme naozaj dodať, že je to veľmi zaujímavé už len z toho dôvodu, že klasické bresty sú naozaj niekoľko metrov vysoké, a nie niekoľko centimetrov vysoké rastliny. Ano, je to ozajstný fešák. Dnešný tematický diel nakrúcame v Botanickej záhrade v Bratislave na výstave skalničiek. Viac o tomto podujatí, ktoré je určené nielen pre odborníkov, ale aj pre laikov, dospelých či deti, nám povie predsedníčka klubu skalničkárov v Bratislave, inžinierka Beáta Botlová. Pani Beáta, mňa by zaujímalo, že kde a kedy sa u vás vlastne objavila tá vášeň, aby ste sa stali pestovateľkou skalničiek? Dalo by sa povedať, že som sa do toho narodila. Vyrastala som na dedine. A všetok môj voľný čas bol venovaný práve horám a okoliu v prírode. Ja sa chcem spýtať, že či sa naozaj z každého laika môže stať skalničkár, alebo či je to naozaj taký náročný koníček, čo sa týka možno financií alebo priestoru? Náročnosť tam není veľká, tam ide o tú záľubu a o tú lásku k tej prírode a k tým rastlinám. Možno časovo áno, lebo ako treba sa tomu venovať, ale keď je tam tá láska k tomu, tak si myslím, že je to v pohode. Tak ja vidím, že tu naozaj okolo seba máme aj krásne zachádzované nádoby, čiže naozaj možno aj ten, ktorý mal k dispozícii človek len malý balkón alebo terasu, môže tieto skalničky pestovať. Áno, určite, preto máme tu aj malé nádoby, aj väčšie, rôzne veľkosti. Dá sa aj na metri štvorcovom mať nejakú malú nádobu a kvietky, ktoré mu kvitnú a robia radosť. Pani Botlová, tak ako sme už spomínali, tak ste predsedničkou klubu skalničkárov v Bratislave. No a mňa by zaujímalo možno, aká je taká náplň takýchto klubov alebo respektíve ich význam. Tak my sa stretávame v botanickej záhrade raz do mesiaca. Mávame odborné prednášky, mávame prednášky aj našich členov, ktorí sa pochvália zo svojou záhradou alebo kde boli, trebárs v lete. Takže ono asi presne ako hovoríte, že je najlepšie naozaj byť v tom centre toho diania, nie len teda možno z internetu alebo z iných médií sledovať skalničky, ale priamo teda si vymeniť tie skúsenosti, ktoré majú jednotliví členovia. Určite, lebo veľa ľudí z vlastných skúseností vie, ak sa niečo pestuje. Teraz pestujete to podľa knihy alebo podľa internetu trebárs, ale niekto vám povie, poradí, že ale to robím ja tak a ide mi to a roky mi to tak ide a je to super. Takže ako tie osobné stretnutia sú veľmi dobré v rámci klubu. Nedá mi neopýtať sa na takú možno častú a základnú otázku, aký je váš najobľúbenejší druh skalničky? Tak ja mám rada všetky rastliny, hlavne farebné, ale najobľúbenejšie skalničky moje sú erigerony, druhý erigeronov, jeden z nich je aj tuná. Je to Erigeron Canary Beard. Erigerony sú nenáročné rastliny, lebo rastú na takých nehostinných miestach, na slnku, dobre priepustnej pôde, štrkovitej, a sú hlavne rôznofarebné. Od bielej cez žltú, rúžovú, fialovú, tmavorúžovú a proste okrem modrej hádam všetky farby. Vidím teda, že tu máme takýto vyšší druh, ale ako ste spomínali, tak poznáme teda asi aj tie také úplne nízučké druhy. Sú aj také centimetrové, malinké, to sú pre fajnšmekrov, by som povedala. A ujímajú sa presne v štrbinách, oni sa same presievajú, čiže úžasne sa vysadia aj same a sú nádherné, fakt, že krásne, krásne kvetinky, ja ich zbožňujem. Na tejto druhej strane vidíme ale aj iné druhy, možno by ste nám mohli aj k ním niečo ešte povedať.
Tak to sú rodohypoxisy. To sú rastlinky tiež veľmi pekné a také obľúbené dosť, ale tieto potrebujeme pestovať v nádobách a na zimu ich dávame do bezmrazej miestnosti. Môžu byť hocikde pri kompotoch v pivnici, hocikde cez zimu nepolievať a na jar sa vyberú, keď už začínajú byť teplá trošku a začínajú kvitnúť koncom jary a v lete. Takže naozaj toto je takým dôkazom toho, že skalničky sú veľmi širokou skupinou a nájdeme tu teda druhy, ktoré sú vhodné aj pre tých začiatočníkov, ale aj pre možno pokročilých pestovateľov. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Rádo sa stalo. Dobrý deň, vítam vás v záhradnej poradni. Začnem hneď otázkou našho diváka Ivana. Pán Ivan pestuje čínske ruže, čiže hibiskus roza, a pýta sa, či ich môže vyložiť na záhradu už v tomto období. Čínskym ružam naozaj prospieva letnenie alebo otužovanie, keďže to podporuje tvorbu nových kvetov. Samozrejme, dal by som si pozor na to, aké bude počasie v najbližších dňoch, pretože chladné počasie alebo mrazy by ich mohli poškodiť. Špeciálne by ste si mali dať pozor v období okolo troch zmrznutých. Neskôr po 15. máji už ich môžete vyložiť von, keďže už nehrozí poškodenie mrazom alebo chladom. K čínskym ružiam by som už len podotkol, aby ste ich nevykladali na priame slnko, pretože by im mohlo spáliť listy. Prešiel by som na ďalšiu tému a to sú fikusy. Bežne, keď si kúpite takýto fikus Benjamina v obchode, máte ho doma niekoľko dní a zrazu mu z ničoho nič opadajú listy. Môže to mať niekoľko príčin. Jednou z nich môže byť, že sa rastlina prelieva, prípadne, že má nedostatok vody. Ale veľmi častým dôvodom opadu listov je to, že rastlinku umiestnime do prievanu. To znamená, že je ideálne rastlinu premiestniť na nejaké svetlé miesto, kde nebude žiadny prievan. Samozrejme, takúto mladú rastlinku môžeme tiež presadiť do väčšieho kvetináča, keďže prichádza v takomto maličkom kvetináči, môžeme ho posadiť do niečoho väčšieho. Nesadil by som to však do úplne nejakého obrovského kvetináča, stačí, ak obvod toho kvetináča bude približne o centimeter väčší. Pri presadzaní samozrejme použijem kvalitný substrát pre izbové rastliny. Takto presadená rastlinka vám bude lepšie prosperovať. To je na dnes všetko. Na vaše otázky a podnety sa teším na našej webovej stránke alebo sociálnej sieti. Dovidenia. My pokračujeme v dnešnej téme, ktorou sú skalničky. Rastliny dovezené z cudzích krajín majú často úplne iné nároky, než aké im poskytuje naša bežná záhrada. Sú to napríklad druhy, ktoré neznesú príliš vlhkú pôdu alebo príliš teplé leto. Patria sem aj veľmi vzácne rastliny, ktoré potrebujú presne také isté podmienky ako vo svojej domovine. Všetky tieto rastliny sa musia pestovať v skalničkovom skleníku. Je to ale úplne iná stavba než bežné zbierkové skleníky alebo skleníky na zeleninu. Aby sa v nich podarilo dosiahnuť správne podmienky, často bývajú zapustené do zeme. To pomáha zabezpečiť počas leta nižšiu teplotu vnútri skleníka. Niekedy sa vyznačujú veľmi netradičným tvarom. Často majú vchody z dvoch strán, umiestnené naproti sebe. Je to kvôli prúdeniu vzduchu. Regulovaný prievan môže niekedy rastlinám výrazne pomôcť. V najdokonalejších skalničkových skleníkoch nechýba ani vzduchotechnika na vháňanie studeného vzduchu. V teplom počasí to niekedy býva nutné. Skalničkové skleníky sa dajú najčastejšie vidieť v špecializovaných zbierkach a botanických záhradách. Rastliny sa tu často pestujú alebo len predstavujú na vyvýšených záhonoch alebo stoloch, prenášajú sa sem zo skleníkov, ktoré nebývajú pre verejnosť obvykle prístupné. Odkvitnuté rastliny sa priebežne vymieňajú, aby na stoloch boli iba rastliny v plnej kráse. Je to šťastné riešenie, lebo je pravdepodobné, že pri každej návšteve botanickej záhrady uvidí návštevník vždy niečo nové. A teraz už nebudeme rušiť slovom a pozrieme sa na krásu niektorých vzácnych rastlín zo skalničkových skleníkov.
tak dnes sme mali možnosť vidieť naozaj mnohé krásne zosadzované misy, alebo teda také tie mini skalky v nádobách. No a bola by veľká škoda, ak by sme si neukázali aj my, tak prakticky, ako si naši diváci môžu takúto misu doma vysadiť. Na založenie mini skalky potrebujeme nejakú nádobu. Krásne sú nádoby kamenné, to vyzerá veľmi dobre, ale vždy záleží na tom, v akom prostredí sa tá nádoba bude nachádzať, takže nádobu vyberáme podľa vlastného vkusu aj podľa miesta toho, kam ju umiestnime. My máme pripravenú takúto neúplne prirodzenú skolaminátovú nádobu. Vždy je dôležité, aby v nádobe boli odtokové otvory, pomerne veľké, pretože miniskalka je veľmi citlivá na to, aby sa tam tie rastliny neutopili. No a aký je taký ten prvý krok? Tak prvý krok je, že máme nachystané rastliny, ale pri tej samotnej výsadbe miniskalky potrebujeme použiť nejakú látku vodoprepustnú. Toto je textília, ktorá vodu prepúšťa veľmi dobre. Dáme na dno, aby sa náhodou nestalo, že si upcháme tie otokové otvory. To je len taký bezpečnostný prvok. No a teraz pokračujeme už prostou zeminou. Je táto zemina nejaká špeciálna, alebo aké vlastnosti by mala mať? Zemina je špeciálna, pripravoval som ju špeciálne na túto vec. Je to zmes malého množstva ornice, kompostu, zahradníckého substrátu a kamienkov, tehlovej drti a piesku. Cieľom vlastne pri založení miniskalky je to, aby tá zemina nebola príliš bohatá na živiny. Miniskalky sú útvary, ktoré sa vlastne udržujú veľmi jednoducho. Rastlinky sa nehnoja, lebo nie je záujem, aby narastli veľké. Záujem je, aby zostali naopak malé, ako je to v tých horských podmienkach. Vlastne miniskalka je imitácia tej prírody, takže my sa o tú imitáciu budeme snažiť teraz pri založení tejto nádoby. Vidíte, že tam je veľa tej tehly drtenej. Tam má vlastne niekoľko takých funkcií. Ona je schopná nasiaknúť na pizza vodou, takže tá vlhkosť tam je, ale vždycky voda pretečie dole. Takže z tej tehly sa uvoľňuje tá vlhkosť, takže tie rastliny tú vlhkosť dostanú, ale voda tam nestojí a pretečie do spodnej vrstvy a otečie von. Ešte okrem zeminy tu pôjde iný typ neživého materiálu. Aký kamen sme zvolili do tejto miniskalky? Ja som zámerne vyberal nejaký bežne dostupný, aby to neboli nejaké mimoriadne krásne kamene. Treba vyberať kamene z lokálnych zdrojov, aby každý pestovateľ, skalničkár mohol niekde zblízka si doniesť svoj kameň. Často tie kamene ukladáme takto. V takom prípade by nám stačili 2 alebo 3, ale aj by to vyzeralo veľmi neprirodzene. Takže sa to budeme snažiť urobiť tak, ako to v tých horách môžeme vidieť. Takže ja by som to ukladal proste normálne na kolmo, aby sme imitovali tie horské pomienky. Čiže vytvoríme doslova také špáry. Vytvoríme takú špárovú skalku, áno, samozrejme. Je dobré tie kamene tam poriadne zatlačiť, aby nám dobre držali. Takto vlastne budeme ukladať jeden kameň vedľa druhého, ale ešte medzi tým musíme nájsť polohu pre túto krásnu borovicu. Je to nejaký špeciálny kultivár alebo? Jedná sa o kultivár borovice horskej alebo kosodreviny. Má pekné meno, volá sa Bubikopf. Existuje veľa druhov nízkych borovíc a veľa kultivárov od borovice horskej a veľká väčšina z nich je pre takýto útvar vhodná. Pri vysadzovaní rastlín ja vždycky doporučujem malinko rozrušiť tú koreňovú sústavu. To je preto, aby tie korene neblúdili v tom blúdnom kruhu, ako sa naučili žiť kvetináči. Takže také jednoduché malinké rozrušenie tej rastline len pomôže. Tým, že ja potrebujem dostať tú borovicu bližšie ku kameniu, tak trošku z tejto strany ten substrát oberiem intenzívnejšie. Ale nebojím sa toho, pretože v tom období, kedy sa borovici preťahujú tie nové pupene, tak je najvitálnejšie a všetko vydrží. Ono to vyzerá tak veľmi tvrdo, táto manipulácia s tou borovicou, ale nie je to asi pre ňu nejaké nezvyčajné a bolestivé možno. No to určite nie, naopak je treba tú rastlinu dobre zatlačiť na to miesto. Naopak horšie by bolo, keby tam bola len položená a nemala by priestor na to, aby zakorenila. Ako budeme pokračovať teraz ďalej, ak už sme si tú borovicu vysadili? Tak budeme teraz pokračovať nejaká tak, že tie kamene budeme skladať jeden vedľa druhého, tak ako to naozaj môže byť v tej divokej prírode. Vždycky v nejakých vrstvách sa tie kamene uvoľňujú alebo zvetrávajú, takže to sa pokúsime napodobniť na tej našej miniskalke.
Tak ja mám pocit, že vlastne tú prípravu máme hotovú, to je v poriadku. Môžeme sa pustiť do tej výsadby. A s čím začneme, ktorou rastlinou? Môžeme začať jankatou levíziou. K levi si musím ja teda len povedať toľko, že naozaj často tým, že komunikujem s našimi divákmi, tak sa stretávam s otázkami typu, že levisia nám prežila len krátku dobu, vyschla, vyhnila, nevedia, čo sa s ňou udialo, tak vymrzla, vlastne hovoria. Vymrzla, ano. Tak kde je teda ten problém s ňou? Problém bude v tej vlhkosti, určite, aha, pretože levízia je rastlinka, ktorá rastie v Severnej Amerike. V skalných stenách vydrží veľký mraz, tým nemá problém, ale je veľmi citlivá na zimnú vlahu. Takže vždycky musí byť levízia vysadená tak, aby akákoľvek vlhkosť, ktorá sa tam vyskytne, hlavne v tom zimnom období, aby stiekla okamžite preč. Takže nebudeme ju dávať nikdy do takého miesta, kde by sa tá vlhkosť mohla držať, ale naopak využijeme toho, že tu máme tie spáry a vysadíme levíziu kľudne viacej kolmo a vyplníme to okolie práve nejakými drobnými kamienkami, ktoré ju podržia. Ja teda ale možno dodám to, že som sa stretla aj s tým, že ak je levízia vysadená teda na takom mieste, ktoré cez zimu podlieha tomu, že tam je zvýšená vlhkosť, tak sa robia rôzne prestrešenia na ňu. Je to aj toto reálne ako ochrana? Robí sa to na veľkých skalkách, že sa tam dá sklenená tabuľka, ktorá vlastne zabráni tej vlhkosti, ale toto je skoro lepšia možnosť vysadiť ju vyššie, aby tá voda stiekla, lebo voda do kopca nikdy nepotečie a to je istota, že toto by malo fungovať. Takže môžeme teraz niečo iné, dajme tomu tú skalnicu, áno. Tuto, páči. Skalnica sa latinsky volá sempervivum. Nechcem sa tváriť dôležito, ale je dobré toto meno poznať, lebo slovo sempervivum sa skladá z dvoch slov. Slovo semper znamená vždy. A vivum je živý. To znamená, že to je rastlina, ktorá je vždy živá. Dala by sa zabiť, keby sa dala do bazénu s vodou, to by neprežila. Ale v týchto horských podmienkach, alebo tých imitovaných horských podmienkach, to zvládne dobre. A teraz máme dve možnosti, Janka. Môžeme vysadiť celý ten trs, pretože to je pekné, vyzerá to dobre. Alebo môžeme tie jednotlivé ružičky rozobrať a vysadiť ich zvlášť. To bude pekné v nasledujúcich rokoch, pretože sa vytvorí taký akoby súvislý porast. Tu možno ja ešte tiež zase dodám, že diváci najmä po zime teda sa často pýtali na skalnice, ktoré mali okrajové listky doslova také zošuverené, zoschnuté a teda pýtali sa, že čo je s tou rastlinkou. Ale naozaj tá rastlina sa možno že týmto naozaj tak chráni, že na zimu sa tá ružica zatiahne, ale opäť teda v jarných mesiacoch krásne sa rozvinie a opäť si ukáže tú celú svoju krásu, ktorú ponúka. Tak to je úplne prirodzený jav pre tú rastlinu, pretože v zime sa snaží šetriť vodou, aby sa zmenšila vyparovacia plocha. Ten mraz vlastne tú vodu tiež vyťahne, takže ona je taká akoby zatiahnutá sama do seba. A keď nastane tá vegetačná doba, tak ona sa otvorí a v plnej sile sa rozbehne do života. Máme toho veľa, Jani, tak mi trošku ešte prosím pomôž s tou skalnicou. Mm-hmm. A ja zatiaľ vysadím túto rastlinu, malinká, ale... Je to materina duška? Je to materina duška, to najmenšia materina duška asi aká existuje. Na rozdiel od tých ostatných, ktoré vytvárajú taký až koberec, tak táto robí také vankúšiky. Ja myslím, že už sme pomerne dobre postúpili, už máme tú kostru hotovú, ale tu ešte veľa takých drobných medzierok, ktoré by sa mohli vyplniť. Ale keby sme vzali celý takýto trs tej skalnice a chceli to dostať do tej malej medzierky, tak to nie je dostatočne dobre možné. Takže z toho rozchodníku ja už divnem jeden taký malinký, krátučký výhonok. Ten výhonok bez obáv vložím do tejto medzierky, zľahka pritlačím, aby nad tým bola pôda. Ja som si istý, že za čas aj z tohoto sa to rozrastie a vlastne to pokrie tie voľné plochy, ktoré tam sú. No a teraz už dochádza tá najkrásnejšia, síce ešte zdlháva činnosť. Musíme vyplniť celý ten priestor kamienkami, aby nebolo vidieť zeminu, pretože na skalných stenách ani v súťových poliach žiadna zemina nie je vidieť. Ja považujem za dôležité to používať rovnaký druh kameňa na tú jednu výsadbu, nekombinovať niekoľko typov. Keď
sme tie rastlinky vysadzovali, videl som, že sú skoro všetky vlhké, okrem tej materinej dúšky, takže tu ešte zalieme trošku osobitne. Ale dôležité je spláchnuť ten prach vlastne z tých kameňov, takže to musím vysvetliť, aby sa nikto nečudoval, čože to robím. Takže trošičku dáme k borovici, spláchneme prach a bude to vyzerať naozaj pekne, ako v horách po letnej prehánke. No ale ešte by som sa chcela teda za divákov spýtať, aká je nasledujúca údržba tejto miniskalky, ktorú sme teraz vysadili? Janka, údržba je veľmi jednoduchá. Je to nádoba, ktorá bude stáť na slnečnom mieste, takže ak sa objaví niekde nejaká burinka, tak ju vytrhneme za čas. Raz za čas musíme zaliať, pretože predsa len tá borovica nejakú vodu bude potrebovať. A potom vlastne je lepšie ako moc nezasahovať. V jarnom období, keď sa začne ukazovať rast nových púčikov, tak od tejto borovice doporučujem takéto zaštipnutie, čím dosiahneme kompaktnosti a toho, že ten tvar bude pekný a borovica nebude príliš veľká. Ona zahustne. Každého toho jedného zaštipnutého budúci rok vyrastú 2 až 3 nové a keď sa to bude robiť pravidelne, tak tá koruna bude hustá, veľmi kompaktná a bude to vyzerať pekne. Priatelia, touto reláciou sme chceli poukázať na pestrosť, krehkú krásu a neopakovateľnosť prírody, ktorá je všade okolo nás. A preto nie je na škodu z času na čas skloniť hlavu a vnímať tú nádheru, ktorá nám doslova leží pri nohách. Je čas na našu SMS súťaž. Naša otázka znie, ktorá rastlinka určite nepatrí medzi skalničky? Po A. Chuderka? Alebo po B. Chudôbka? Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme zaujímavými cenami. Priatelia, aj vám tak rýchlo uteká čas pri pobyte a pri prácach v záhrade? Veru, nám to dnes uteklo veľmi rýchlo. A pretože sme pre vás pripravovali špeciálny diel programu Hurá do záhrady, myslím, že aj Janka má jedno veľmi špeciálne rozlúčenie. Jani? Presne tak, ja použijem slova amerického básnika a filozofa Ralpha Waldo Emersona, ktorý povedal, že tam, kde kvitnú kvety, tak tam sa svet usmieva. No a s tým sa dá naozaj iba súhlasiť. Takže ak chceme, aby sa aj náš svet usmieval pokiaľ možno čo najviac, vždy keď bude voľná chvíľa, tak šup, hurá do záhrady. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia na budúce. Dovidenia.